Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Dobrý deň, milí poslucháči. Vítam vás pri počúvaní rádia Naše Slovensko. Volám sa stále rovnako Jan Mikovčák a vy počúvate ďalšiu časť relácie s slovanstvom a svet budúcnosti. Skôr ako začneme, prihovori sa k vám troška netradične, nakoľko má mierne podlomené zdravie. Keďže ja, starý chamtivec Slovačisko, hradme všetko pod seba a zlato sa mi nesmierne páči, tak už mám nie len zlatú žilu, ale aj zlatého stafilokoka. Takže k dnešnej relácii, čo vám chcem povedať? Na úvod snáď niečo k hokeju, k sveta v ľadovom hokeji. Nedávno skončili majstrovstvá sveta a zo Slovenska okamžite, takmer okamžite zmizli všetky slovenské vlajky, vlajočky, zástavy a iné predmety s našim štátnym symbolom. Naozaj sme všetci hrdí Slováci len počas športových podujatí? Táto otázka sa netýka pána Hríba, ktorému visí pardon, ktorému nevysí, ale vysí mu vlajka USA v kancelárii redakcie. Dokážme všetkým, že nie sme hrdí len na tých pár dní počas trvania športového podujatia, ale že sme skutoční vlastenci, národovci, sme jednoducho Slováci. Skúsme nasledovný pokus. Ak ste zvesili naše štátne symboly, nakoľko sa skončil hokej, opätovne vyveste naše štátne symboly na fasády domov, na balkóny bytov, na stožiare alebo na autá. Buďme hrdí na naše Slovensko. Ukážme všetkým, že my sme Slováci. Ukážme všetkým, že toto sú naše symboly, za ktoré sa nehámbíme a hlboko si ich vážime. Ak je to možné v iných krajinách, prečo by sme aj my Slováci nemohli ukázať všetkým prechádzajúcim okolo nášho príbytku, tu bývajú hrdí Slováci. Prečo by všetci vodiči, stretávajúci vaše vozidlo, nemohli vedieť o vás, že ste Slováčisko telom aj dušou? Aj takto napríklad začína zmena. Prihlásením sa k štátnym symbolom. Takže toľko na úvod a poďme sa ponoriť do našej ďalšej relácie. A aj dnešná relácia bude rozdelená ako zvyčajne do dvoch základných častí. V prvej budeme pokračovať v minulej nakusnutej téme a v druhej časti sa mimoriadne nebudeme venovať okienku OSN, nakoľko sa pozrieme na jednu významnú akciu, ktorá sa už niekoľký krát uskutočnila vo zvolenie. V prvej časti minulej relácie sme sa troška venovali pani Kataríne Čefalfajovej a pánovi Martinovi Klusovi. Neoliberálni politici pôsobiaci na našej politickej scéne sú všeobecne označovaní a považovaní za nepriateľov Slovenska a Slovanov. Toto označenie nevzniklo len tak z ničoho nič. Označenie je podoprené mnohými argumentmi, a hlavne výrokmi, názormi a činmi samotných neoliberálnych politikov. Takže dnes sa pozrieme, prečo našich neoliberálnych politikov veľká časť obyvateľov považuje za nepriateľov Slovenska. Tých dôvodov je samozrejme viac. Jeden z nich, označme ho dôvod číslo jedna alebo prvý dôvod, je ich otrhnutie sa od reality alebo vytváranie novej reality. Týchto politikov nezaujímajú názory väčšiny obyvateľstva. A novú realitu chcú vytvoriť napríklad falošnými prieskumami verejné mienky. Samozrejme, prieskumy majú dopredu vybraných výťazov. A tak sa dočítame, že napríklad najdôvoryhodnejší politik je Andrej Kiska, napriek všetkým jeho kauzám, alebo že s členstvom v Európskej únii súhlasí 75 obyvateľov. Samozrejme, kto by neveril takýmto prieskumom a dôkazom relevantnosti z jedného spomínaného prieskumu je fakt, že najdôveryhodnejší politik Slovenska, pán Andrej Kiska, nejde ďalej kandidovať na post prezidenta Slovenskej republiky. Logické, má najväčšiu dôveru a samozrejme vzdá to. Výsledky týchto prieskumov vystavia média a neoliberálni politici absolútne všade televízia, rozhlas, tlačoviny, internet. Ba dokonca, keď otvoríte chladničku, môže sa stať, že na vás vyskočí dáky ten prieskum. Ďalší spôsob manipulácie alebo vytvárania svojej vlastnej reality je vidieť pred každými voľbami. Prieskumy preferencií jednotlivých strán alebo kandidátov sú veľakrát umyselne nad alebo podhodnotené. Takže čo ma oprávňuje tvrdiť, že sú naši neoliberálni politici otrhnutí od reality, respektíve umyselne ignorujú názor väčšiny? No v prvom rade to, že pravý neoliberál sa takmer vždy zastáva názoru menšiny. Väčšina ho jednoducho nezaujíma. A čím je menšina kontroverznejšia, tým lepšie. Aspoň sa podarí viac rozdeliť, rozkúskovať našu spoločnosť. Je úplne jedno, o akú menšinu ide o národnostnú alebo sexuálnu. Dnes sa pozrieme na prieskumy týkajúce sa zahraničnej orientácie Slovenskej republiky. Prieskumy sa konali v posledných pár rokoch a ten najčerstvejší sa konal tento rok. A podľa predmetných prieskumov, ktoré budeme dnes spomínať, si Slováci myslia niečo úplne iné, ako tvrdia neoliberálni politici. Pozrieme sa napríklad na dokument Globsec Trends 2018 ktorý prináša prieskum verejnej mienky a tento prieskum bol vykonávaný v štátoch V4. Informácie o záveroch prieskumu priniesli takmer všetky internetové médiá a pre neoliberálnych fanatikov je to hotová katastrofa. Sám inštitút Globsek priznal, že je to veľmi, veľmi nepriaznivé. Takže poďme sa pozrieť do dokumentu Globsec Trends 2018, ktorý je napríklad dostupný v anglickej verzii aj na stránke a hlavné správy. Výsledky tohto prieskumu porovnáme s prieskumami z roku 2017 a 2016. Jedna z otázok prieskumu Globsec Trends 2018 znela, ktorých svetových lídrov najviac obyvateľia krajín V4 podporujú. Do úzkeho výberu možnosti sa nominovali Francúzský prezident a odchovanec ročildovcov Emmanuel Macron. Nemecká kancelárka a bývalá žiačka Helmuta Kohla Angela Merkelová. Ruský prezident Vladimir Putin a americký biznismen a prezident Donald Trump. Odpovede tisícky respondentov vytvorili na tvárach neoliberálnych fanatikov hlboké vrázky. Emanuela Macrona podporuje 38% Slovákov. Angela Merkelové verí už len 27% Slovákov. Donald Trump je na tom najhoršie, nakoľko mu verí len 16% Slovákov. A Vladimirovi Putinovi tak tomu verí 41% z opýtaných respondentov. Ďalej, napríklad, 45 obyvateľov Slovenska taktiež odmieta mainstreamové vykonštruované tvrdenia, že Rusko ovplyvňovalo americké prezidentské voľby. S tvrdením mainstreamových konšpirátorov súhlasí 32 opýtaných. 49 Slovákov odmieta ďalšiu konšpiráciu mainstreamových médií a to, že Rusko ovplyvňovalo voľby v európskych krajinách. A opačne s mainstreamovou konšpiráciou súhlasí len 27 Slovákov. Na otázku budúceho smerovania Slovenska odpovedali respondenti nasledovne. 56 Slovákov chce, aby bolo Slovensko niekde medzi západom a východom, teda aby malo neutrálnu pozíciu. Pre západnú orientáciu sa vyslovilo 21 Slovákov a pre východnú orientáciu 13 v roku 2017 bola podpora prozápadnej orientácie na Slovensku na úrovni 21%, čo znamená medziročnú stagnáciu podpory prozápadnej orientácie. Neutralitu podporovalo 42% Slovákov, to je 14% medziročný nárast a za provýchodnú orientáciu bolo 9% opýtaných Slovákov. Takže medziročný nárast provýchodnej orientácie Slovenska je 4 Ja osobne som za neutralitu Slovenskej republiky. Avšak uvedomujem si, že dokonalá neutralita, kde bude vyvážený stav 50 na 50 neexistuje. A tak nie je asi prekvapením, že sa viac prikláňam k východu ako k západnej orientácii. Pripomeňme si ešte výsledky napríklad z roku 2016. Výsledky prieskumu Globsec Trend 2016 sú nasledovné. V roku 2016 bolo za prozápadnú orientáciu 23%, čo znamená pokles podpory prozápadnej orientácie oproti roku 2017 aj roku 2018. Opačne, provýchodná orientácia oproti roku 2016 posilnila z 12 na 13%, avšak v roku 2017 medziročne poklesla na 9 pri porovnaní podpory v roku 2016 a 2018 je tu nárast o 1 Čo sa týka podpory prezidentov, v roku 2017 mala na Slovensku Angela Merkelová podporu 19 Slovákov. Donalda Trumpa podporovalo 21 Slovákov a Vladimíra Putina podporovalo 41 opýtaných Slovákov. Takže, pani Merkelovej podpora že vraj stúpla, a to z 19 na 27 opýtaných. Donald Trump sa prepadol z 21 na 16 a Vladimír Putin si uchoval rovnakú podporu. V roku 2016 bola v rovnakom prieskume jedna z otázok. Vnímanie úlohy USA vo svete. Takto to vidí tisícka opýtaných Slovákov. 59 Slovákov vníma úlohu USA vo svete negatívne. 32 Slovákov ju vníma pozitívne a 9 Slovákov sa nevie rozhodnúť. To znamená, že ak by sa aj tých 9 nerozhodných Slovákov pridalo na stranu pozitívneho vnímania úlohy USA vo svete, tak by sa ani len nepriblížili k táboru Slovákov vidiacich úlohu USA vo svete negatívne. No a z týchto dôvodov si dovolím tvrdiť, že spomínaní neoliberálni fanatici, naši neoliberálni politici idú proti väčšine národa. Ak raz 56% Slovákov chce mať Slovensko neutrálne, nemôžu politici, ktorí nás zastupujú, tvrdiť opak. Ak 41% Slovákov verí Vladimirovi Putinovi, a západným prezidentom veria Slováci podstatne menej, nie je možné, aby neoliberálni politici našu krajinu nasili tlačili tam, kde o to väčšina Slovákov nemá záujem. A ak 59% Slovákov vníma úlohu USA vo svete negatívne a 47% národa si myslí, že neutralita by lepšie zaručila bezpečnosť Slovenska ako členstvo v NATO, tak pani Čefalfajová a jej neoliberálni kamaráti, neoliberáli Šašovia, jednoznačne idú proti väčšine slovenského národa. Ja nie som zaujatý, pochopte, že nie som zaujatý proti tzv. neoliberálnym politikom posobiacim na Slovensku. Ja jednoducho povedané viem čítať a mám sedliacký rozum a to mi stačí na to, aby som pochopil, kde nás títo fanatici ženú. Všetky materiály, s ktorým som čerpal, nájdete na webe. Po zadaní hesla Globsec Trends 2018, 2017 alebo 2016 a ak by niekto pochyboval o relevantnosti prieskumov, berte prosím na vedomie, že závery prieskumu Globsec iba vyhodnocoval a prieskum vykonávala agentúra Focus. Agentúra pána Martina Butoru. Takže tvrdiť, že som čerpal z prieskumov od proruských agentúr, od proruských zdrojov, je viac ako uletené. Ďalší veľmi zaujímavý prieskum pochádza od prestížneho Galupovho inštitútu a výsledkom prieskumu je skutočnosť, že podpora Spojených štátov vo svete je na rekordnom minime. Prieskum sa uskutočnil v období od marca do novembra roku 2017 v 134 krajinách sveta. Politika Spojených štátov stráca podporu najmä v krajinách Európy a Latinskej Ameriky. Naopak stúpa v mene rozvinutých krajinách Afriky. V priemere podporuje líderstvo Spojených štátov len 30 svetovej populácie. Počas prvého roku uradovania Donalda Trumpa, tak klesla podpora USA o 18 a dosiahla nové minimum od čias uradovania Georgea Busha mladšieho, kedy sa pohybovala na úrovni 34 Okrem Spojených štátov zisťovali pracovníci Galupovho inštitútu názor na prípadné líderstvo ďalších troch krajín. Nemecko sa v ňom umiestnilo so 41% na prvom mieste. Nasledované činou 31%, USA 30% a Rusko 27%. Nebudeme rozoberať celý prieskum, pozrieme sa len na výsledky v Európe. V Portugalsku prišli USA o 51% dôvery obyvateľstva, v Belgicku o 44%, v Norsku o 42%, v Holandsku o 38% a v Luxembursku či Švédsku o 32%. Vysokú popularitu si USA dokázali udržať v tradičných proamerických baštách Poľsku, Kosove a Albánsku. Aj keď ani tu sa nevyhli menším stratám. V prvé desiatke európskych krajín, ktoré najviac podporujú Spojené štáty americké, sa ale prekvapujúco umiestnili Maďarsko, Česko a pre moje obrovské sklamanie Slovensko. Práve Slovensko je jednou zo siedmých európskych krajín, kde podpora USA stúpla. Konkrétne z 30 na súčasných ževraj 37 Najväčší náraz podpory Spojených štátov spomedzi európskych krajín bol zaznamenaný v Macedónsku plus 15% a v Bielorusku plus 11%. Zaujímavý je aj náraz v Rusku plus 6%. Treba však dodať, že ako v Bielorusku, tak aj v Rusku je úroveň podpory USA tradične minimálna. V roku 2016 to v Bielorusku bolo 9% a v Rusku len 2%. Takže toľko k prieskumom. Samozrejme o relevantnosti spomínaných prieskumoch sa dá s úspechom pochybovať, nakoľko takéto prieskumy sa dajú robiť na objednávku. Stačí zaplatiť istú sumičku a prieskumná agentúra už vás výsledok zaistí a dokonca bez toho, aby klamala. Neveríte? Je to jednoduché. V časoch, kedy našu činnosť, názory, lajky, kliknutia, komentáre... Napríklad aj nákupy sledujú tisícky aplikácií a zhromažďujú o nás údaje, dáta. Je možné naozaj všetko. Agentúra zaplatí za informácie o budúcich respondentoch a o ich názoroch firme obchodujúcej s databázami a potom stačí obvolať tých správnych ľudí tú cieľenú skupinu. A voilà, prieskum s vašim výsledkom je na svete. A tak sa môže aj pán Kiska usvedčený danovný podvodník, stať najdôveryhodnejším politikom na Slovensku. Druhým dôvodom, prečo neoliberálnych politikov označujeme v druhej väčšine ako protislovenských, je ich obdiv k cudzím mocnostiam. V prvom rade k USA a k Izraelu. Veľká časť týchto politikov sa ani svojim obdivom k cudzím mocnostiam netaja. Tretím dôvodom, je ich protislovenská činnosť ako napríklad dehonestácia Slovenska, dehonestácia slovenského národa, slovenských velikánov a osobností v našej histórie. Otázkou ostáva, prečo tak naši neoliberáli činia, či z vlastného presvedčenia, a to si myslím, že by bola tá lepšia možnosť, alebo to robia za úplatu. Totižto ak by to robil niekto z vlastného presvedčenia, bol by to naozaj ten lepší prípad, keďže by to robili z vlastnej neinformovanosti, zaslepenosti, ale presvedčenia, alebo jednoducho priamo povedané z vlastnej sprostosti. Bohužiaľ, podľa mňa to robia a teraz, keď upozorňujem, ideme konšpirovať za odmenu. Nemusia to byť vždy primárne peniaze. Možno im niekto nakúkal, že ak dosiahnu požadovaný stav na Slovensku, tak ich cudzia mocnosť ustanoví vládcami Slovenska. A to je podľa mňa podstatne, ale naozaj podstatne horšie ako možnosť prvá, že to robia z vlastného presvedčenia. Nakolko, ak blázon nevie, že robí chybu, je to, dá sa povedať, ospravedlniteľné. Avšak, ak niekto úmyselne zbrojí proti vlastnému štátu, proti národu, tak ide o veľmi závažnú, povedal by som dokonca, nelegálnu činnosť a na to máme aj zákony. Samozrejme, naši neoliberálni politici by bez svojich verných mainstreamových médií a osobnosti neznamenali nič. Niekto predsa musí pretláčať ich myšlienky a názory a tvrdiť, že práve toto je to práve orechové a inej cesty je niekto musí udelovať ceny, vyzdvihovať ich odbornosť a názory a na to slúžia skorumpované médiá a osobnosti, ktorých máme na Slovensku bohužiaľ viac než dosť. Jedným z problémov dnešnej spoločnosti je stále spomínaný a priperaný tretí sektor alebo mimovládne organizácie známe pod skratkou NGO No Government Organization, alebo po slovensky MVO, mimovládne organizácie. My sa budeme zaoberať len jednou časťou mimovládnych organizácií, tzv. 5. kolóne. To znamená mimovládnym organizáciám a vládnúcich nášmu Slovensku. 5. kolóna, alebo ináč mimovládne organizácie, participujúce na vláde, je veľmi sofistikovaný, dobre maskovaný, štedro sponzorovaný a rokmi vyskúšaný a vycyblený model ovplyvňovania chodu štátu. Nikým nevolený, nikým neschválený a predsa v obrovskej miere ovplyvňujúci chod krajín. Zapredané osobnosti, na slovo vzatí pseudoodborníci, skorumpované médiá a politici, ktorí sú úzko previazaní s tretím sektorom, donorovaným zo zahraničia, nám chcú riadiť naše životy, náš štát. Sú motivovaní tou najlepšou motiváciou, akú si možno títo ľudia vedia predstaviť, a tou je vidina moci a peniaze. Predstavme si nasledujúci scénár. Prídu predčasné voľby, avšak nedopadnú tak, ako si tretí sektor, teda piata kolona, predstavuje. Čo potom? To je otázka. Zase manipulácia časti obyvateľov, osobnosti na tribúnach, vysokoškoláci s Karolínkou a Dávidkom v uliciach, média plné nenávisti a možno aj dáka vražda? Dokedy pôjde tento kolotoč? Toto je tá neoliberálna demokracia? Pár ľudí, ktorí majú prostriedky a ambície vládnuť, budú donekonečná zhadzovať vlády v demokratických štátoch? A ak by sa dostali k moci tí, čo po nej tak strašne túžia, a tento raz iná skupina obyvateľov vyjde do ulíc, tak čo potom? Vodné diela na príkaz Lipšica ako počas gorily? Policajné rázie a zastrašovanie? Náka v domoch, v bytoch? To bude ta pravá neoliberná demokracia postavená na učení frankfurtskej školy? Bojím sa, že ak to nezastavíme, toto je len začiatok. Omrvinka toho, čo príde, ak pravá neoliberná demokracia podľa ich vnímania, tak ako ju cítia naši neoliberálni politici, zvýťazí. Schválime istambulský dohovor, schválime Dublin 4, podpíšeme TTIP, podpíšeme TTP, podpíšeme TISU, podpíšeme CETU, budeme tu mať Grévio a potom budeme naozaj spokojní. K tomu pribudne ešte vojenský Schengen a skončíme. Rodinu, spoločnosť a štát rozkladajúcich metód bude na každodennom poriadku nepreberné množstvo. Veď sa len pozrite, kto sú dnešné osobnosti. Napríklad veľmi populárny a známy Jan Levoslav Benčík. Biela vrana a európčan roka. Ďalšie osobnosti napríklad Peter Kalmus, Luboš Lorenz. Prvý spomínaný je pozývaný do pionierského paláca a ja sa pýtam, prosím vás, začo? Keby si aspoň z veľkej časti nevymýšľa a nepikresľuje. Áno, niekedy Janko trafikne z pohlavičke. Áno, niekedy, keď sa pomýli, napíše aj pravdu. Avšak je to dosť na to, aby sme ho pozývali do prezidentského paláca a udelovali mu cenu. Samozrejme, staré dobre porekadlo hovorí, však aj motika vystrelí. Teda respektíve však aj motika niekedy vystrelí. Ale podporovať, oceňovať a dávať za príklad bonzáka upravujúceho si fakty podľa seba je naozaj, naozaj úbohé. Kedy si dávno túto činnosť, čo robí teraz Janko, robili PSV báci. Dnes sú to biele vrany a európčania. PSV báci, teda pomocná sila verejnej bezpečnosti, sa v minulom režime hambili a tajili pred občanmi, čo robia. Dnešní PSVbáci sú oceňovaní, pozývaní do prezidentského paláca a to z jediného dôvodu aby sa k tejto dekadentnej činnosti pripájali ďalší občania. Aby ďalší občania videli, že za túto Kedy si nehanebnú činnosť, dnes dostanú ocenenie. Dnes sa stanú osobnosťou. Nakoniec to skončí tak, že sa budeme strážiť všetci navzájom a bonzovať všetkú našu činnosť, každý jeden krok, každé jedno slovo. Myslím si, že týmto smerom drýva väčšina Slovákov určite nechce ísť. Poďme sa pozrieť, kto že teda pánovi Benčíkovi udelil túto cenu, ktorou sa tak strašne pyšní. Nemyslíte si, že to boli občania Slovenskej republiky? Boli to mimovládne organizácia Aliancia Fair Play a Via Juris. Toto vzájomné vychádzanie si v ústrety, toto vzájomné oceňovanie, toto vzájomné škrapkanie sa navzá, navzájom, tak s tým sa budeme stretávať v neoliberálnej politike a v mimovládkach do nekonečna. Na druhej strane je to jasný dôkaz pre ostatných. Myslím týmto pozvanie a to ocenenie pána Benčíka. Takéto správanie vás dostane do pionierského prezidentského paláca a budete za rovnaké, ak nie lepšie špiclovanie, donášanie a ponzovanie ocenení. Viete, Janko Benčík má fantastickú, rokmi osvedčenú metódu. Podáva senzácie chtivej časti verejnosti koktail zmiešaný z malého podielu pravdy a obrovského podielu výmyslov a upravených faktov. To nie je na Slovensku naozaj, ale naozaj nikto iný, kto by si zaslúžil tieto ocenenia. To ich musíme dať udavačovi a človeku, ktorému ak niečo nesedí v jeho scenári, tak si to jednoducho prispôsobí. To nemáme na Slovensku, naozajstné osobnosti, čestných a poctivých ľudí, pracovitých občanov, ktorí robia naozaj úžasnú činnosť. Dokedy budeme svetkami takých osobností roka, ako bol napríklad pán prezident Kiska? ktorého vyberalo 53 osobnosti slovenského života a získal 8 hlasov. Počujete dobre. 53 ľudí vyberalo osobnosť roka a pán Kiska sa so ziskom 8 hlasov stal osobnosťou roka. Čo ostatných 5,5 milióna ľudí? Tých Názor nikoho nezaujíma? Tých sa nikto neopýta. Keď som už začal hovoriť o osobnostiach a načal som túto silničkárskú anketu, poďme sa na ňu pozrieť troška bližšie. Vysoko, tesne za pánom prezidentom Kiskom sa v tejto zvláštnej ankete umiestnil Ján Lunter na krásnom druhom mieste so ziskom sedem hlasov. Začapkajte mu prosím vás, lebo naozaj z 5,5 milióna získať 7, to je obrovský úspech. Ďalšie poradie. Investigatívny novinár Andrej Bán, Karolínka Farska a Dávid Kostraka. Neviem, toto mi fakt hlava neberie a, a sa mi ježia chlpy, ale čo k tomu dodať? Snáď len, vieme moc dobre všetci, ako to chodí? Vy pomôžete nám, my zas pomôžeme vám. My poškrebkame vás a vy na oplatku nás. My z vás spravíme osobnosti, budete v centre diania, budete v televíziách, budete v tlačovinách, budete v rádiách a vy na oplatku budete rozprávať a robiť to, čo vám nadiktujeme. V 90. rokoch minulého storočia začali na Slovensku vyrastať mimovládne organizácie ako huby po černobylskej havárii. Roztrhlo sa s nimi jednoducho povedané vrece. Samozrejme, v mori mimovládnych organizácií sa nájde obrovské, naozaj obrovské množstvo ľudskoprávnych, charitatívnych, environmentálnych, profesijných a všemožných iných organizácií, ktoré naozaj prispievajú napríklad k zlepšeniu kvality života občanov, záchrane životov, ochrane ľudských práv, ochrane životného prostredia, rozvoj profesí a tak ďalej. Tým chcem povedať, že v spletí obrovského mora mimovládok je veľké množstvo užitočných organizácií pred činnosťou, ktorých, ktorých snímam klobúk. Naozaj si za svoju činnosť zaslúžia uznanie. Avšak čo s mimovládnymi organizáciami snažiacimi sa ovplyvňovať politické rozhodnutia tzv. piatou kolónou? Čo s organizáciami, ktorých napríklad vedúce osobnosti prerazili na najvyššie politické posty a presadzujú agendu mimovládnych organizácií podporovaných zo zahraničia? Problémom týchto mimovládnych organizácií je fakt, že presadzujú záujmy cudzích mocností a na svoju činnosť dostávajú miliónové sumy pochádzajúcej z drvivej väčšiny zo zahraničia. V množstve mimovládnych organizácií zaoberajúcich sa ľudskými právami alebo politikou sa nájde nemalý počet organizácií, v ktorých pôsobia alebo pôsobili naši vrcholoví politici. A preto je pri týchto organizáciách veľmi zavadzajúce ich označenie mimovládne organizácie. Takýchto príkladov, keby politici alebo ľudia veľmi úzko previazaní s politikou pracovali alebo pracujú v mimovládnych organizáciách, je naozaj neúrekom. Napríklad pani Iveta Radičová, bývalá premiérka, bola svojho času predsedničkou správnej rady nadácie otvorené spoločnosti, alebo po anglicky Open Society Fund. Okrem pani Ivety Radičovej bol predsedom správnej rady nadácie otvorené spoločnosti napríklad aj pán Rudolf Chmel, svojho času podpredseda vlády Slovenskej republiky pre menšiny a ľudské práva. Keď nazrieme do publikácie od Pavla Demeša s názvom Nadácia otvorenej spoločnosti 20 rokov činnosti v prospech Slovenska, dozrieme sa, že prvým predsedom správnej rady sa stal Rudolf Chmel. Trošku odbočím, ale nedá mi poznamenať, že už podľa názvu tejto publikácie je jasné, že autor pán Pavol Demeš má obrovský zmysel pre čierny humor. Takže späť, gnos alebo k nadácii otvorenej spoločnosti. Listujem a čítam. Na predsedníckom poste správnej rady sa postupne vystriedali Rudolf Chmel, Maria Zelenáková, Iveta Radičová, Katarína Vajdová, Eugen Jurzica a Zuzana Kušová. Malá zastávka. Ak vám bolo aspoň jedno prezísko povedomé a spoznali ste v ňom súčasného poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, tak áno, máte pravdu. Je to ten istý pán Eugen Jurzica, ktorý bol 14. ministrom školstva Slovenskej republiky v úrade od 9.7.2010 do 4.4.2012. No a potom sa čudujme, že... Na naše školstvo má tak obrovský vplyv piata kolóna, keď bývalý predseda správnej rady Sorošovej nadácie otvorené spoločnosti zastáva funkciu ministra školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Momentálne je pán Eugen Jurzica poslancom za SAS, teda za slovensko arabskú stranu, aj keď sa tvári ako nečlen. Svojho času oznámil, som 100% presvedčený, že SDKU má čo povedať Slovensku, má plány, vie posunúť Slovensko dopredu a verím, že vyššie preferencie si zaslúži aj strana, aj Slovensko. Tento výrok z roku 2012, presvedčajúci o lojalite pána Eugena Jurzicu, už o dva roky neplatil, nakoľko pán Eugen Jurzica pochopil, že klesajúce preferencie SDKU ho nevytlačia do parlamentu a tak nastúpil na slovensko-arabskú loď, kde je tým lídrom strany pre verejné funkcie. Do parlamentu sa dostal vďaka zániku mandátu Ivana Štefanca, ktorý sa stal bohužiaľ poslancom Europarlamentu. Ďalej sa v demešovom dielku venovanom nadácii otvorenej spoločnosti priamo dočítame viacerí bývali členovia správnej rady NOS, respektíve OSF, dosiahli významné posty vo verejnom živote. Napríklad Pavol Demeš bol ministrom medzinárodných vzťahov a poradcom prezidenta Slovenskej republiky. Rudolf Chmel bol ministrom kultúry a neskôr podpredsedom vlády Slovenskej republiky a opakovanie poslancom Národnej rady Slovenskej republiky. Iveta Radičová bola ministerkou práce a sociálnych vecí a neskôr predsedničkou vlády. Eugen Jurzica bol ministrom školstva. Štefan Markuš bol veľvyslancom v Maďarsku. Martin Bútora veľvyslancom Slovenskej republiky v USA. Kálman Pétec, ospravedlňujem sa, ak som to povedal zle, veľvyslancom Slovenskej republiky pri OSN v Ženeve. Katarína... Vajdová bola riaditeľkou kancelárie premiérky. Tu treba pripomenúť, že spomínaný pán Martin Butora je dnes poradcom prezidenta pána Andreja Kisku. Avšak zlé jazyky tvrdia, že pán Kiska je hovorcom pána Martina Butoru. Fuj! Zlé jazyky, trikrát fuj, fuj, fuj. A je to ten istý pán Martin Bútora, ktorý spolu zakladal Inštitút pre verejné otázky, tzv. Ivo, kde prezidentuje Grigory Mesežnikov. Čestným prezidentom je Martin Bútora a analytičkou napríklad pani Zora Bútorová. Takže je samozrejme viac ako evidentné, že Inštitút pre verejné otázky bude absolútne, ale naozaj absolútne objektívna a transparentná inštitúcia, rovnako čistá, ako sú čisté preskumy preskumnej agentúre Focus, ktorú zakladal kto iný ako pán Martin Bútora. Takže pomaličky sa snažíme rozpletať gordický úzol mimovládok. Aj keď, pravdu povediac, ja by som v tomto prípade radšej ťal ako rozpletal. Takže ako to asi funguje? Môže to fungovať napríklad aj takto. Pán Martin Butora napíšu svojmu hovorcovi, Andrejovi Kiskovi, čo má prečítať a odborník nad odborníkov z nezávislého inštitútu pre verejné otázky Gregorý Mesežníkov prehlási, že pán prezident to povedali výborne, že prejav pána prezidenta vystihuje smerovanie Slovenska, je totožné so smerovaním transatlantických štruktúr. A korunu všetkému nasadí preskumná agentúra Focus, ktorá osloví 1046 respondentov, odpovedajúcich na otázku, ktorý slovenský politik je pre vás najdôveryhodnejší. Odpoveď bude samozrejme kto iný ako pán Marian Kotleba. A počkať, počkať omyl, to by nešlo, to by pán Butora okamžite vyhodil všetkých zamestnancov nezávislej preskúmnej agentúry Fokus. Takže je jasné, odpovedou bude kto iný ako pán Andrej Kiska. A takto sa to robí. Pár vplyvných ľudí, radiaci viaceré nezávislé inštitúcie, urobia z večera do rána z neznámého Andreja Kisku, svojho času umývača záchodov a riadu v USA, prezidenta alebo z neznámeho výrobcu nátierok a adventistu 7. dňa pána Jana Luntera, predsedu Bansko-Bizrického samozprávneho kraja. Avšak poďme späť k dielku OFS 20 rokov činnosti v prospech Slovenska. Za celé doterajšie 20-ročné fungovanie nadácia získala financie na svoje programy od množstva donorov. Bolo ich viac ako 20, pričom išlo okrem zahraničných nadácií o zdroje EÚ, Svetovej banky, Európskej komisie, Slovenské štátne zdroje, prostriedky zahraničných veľvyslanectiev a domácich podnikateľských subjektov, čo je určite prejavom toho, že nadácia v súlade s platnými zákonmi naklada s poskytnutými finančnými zdrojmi transparentne a profesionálne. K tomuto mala poznámočka. Áno, samozrejme, ako ináč, všetko je transparentné, nemusíme sa ničoho obávať a preto sa všetky mimovladné organizácie spadajúce pod piatu kolónu a ich noh sledí bránia prijatiu zákona v úvodzovkách FARA, ktorý predložila naša strana, ľudová strana, naše Slovensko. Avšak čítajme ďalej z Almanachu slovenských slnečkárov. Bratislava bola v roku 1990 dokonca horúcim kandidátom na zriadenie Stredoeurópskej univerzity, do ktorej americký filantrop vložil veľké prostriedky. Politická situácia na Slovensku avšak nebola tomuto projektu naklonená a napokon medzinárodne akreditovaná vzdelávacia inštitúcia, kde sa vyučujú v angličtine najmä spoločenské a humanitné vedy, našla svoje sídlo v roku 1991 v Budapešti s pobočkami v Prahe a Varšave. Pozor, milý poslucháč, netež sa, nekrič hop, kým nepreskočím, čítam ďalej. George Soros tiež čiastočne podporil zriadenie dvoch nových vzdelávacích ustanovizní na Slovensku, Akadémiu Istropolitána Nova a Trnavskú univerzitu. Preskočme teraz s pár riadkov a čítajme ďalej v tejto krásnej publikácie. Nadácia otvorené spoločnosti dlhodobo finančne podporuje a úzko spolupracuje s významnými slovenskými mimovládnymi organizáciami, ktoré sa venujú rómskej problematike. Napríklad nadácia Milana Šimečku, nadácia Človek v ohrození, nadácia Škola do Korán, nadácia Cvek, nadácia In Minorita, nadácia Kuo Vadis a nadácia Lochodrom. Nadácia otvorené spoločnosti je popri samotnej grantovej činnosti súčasťou relevantných vládnych a mimovládnych zoskupení, ktoré sa snažia zlepšiť životné postavenie Rómov na Slovensku. Úzko spolupracuje s úradom splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity. Pracovníci nadácie otvorené spoločnosti boli alebo sú členmi viacerých pracovných skupín orientovaných na zlepšenie integrácie Rómov, napríklad pri Ministerstve práce a sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky, výbor pre sociálne aspekty marginalizovaných rómskych komunít, pri Ministerstve školstva Slovenskej republiky, členstvo vo výbore pre výskum, vzdelávanie a výchovu v oblasti ľudských práv a pri Ministerstve vnútra Slovenskej republiky komisia na monitorovanie rasovo motivovaných trestných činov. Takže vo výčte faktov z tejto krásnej publikácie budeme pokračovať po malej prestávke, ale stojí za zamyslenie ich naozaj ich aktivita. Sami tvrdia, že neovplyvňujú politiku, že oni s politikou nič nemajú. Všetci vieme, že sú nevolení, nikým, nikto im nedal mandát a napriek tomu sami vo svojich, vo svojom almanachu píšu, že sú súčasťou relevantných vládnych a mimovládnych zoskupení. Sami priznávajú, účasť, respektíve spoluúčasť na vláde. Takže, neviem, je to naozaj smutné. Dostali sme sa do doby, kedy nám vládnu mimovládne organizácie, piata kolóna, ktorá pretláča záujmy cudzých mocností a upravujú nám zákony v od štátu. Toto je neuveriteľné, kde sme to, kde sme to dopracovali. Takže... Dáme si kratučku prestávku, vypočujeme si zo pár pesničiek a po pesničke pokračujeme ďalej. Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Takže ponorme sa ďalej do dielka pána Pavla Demeša Nadácia otvorenej spoločnosti 20 rokov činnosti v prospech Slovenska, on, on to naozaj nazval v prospech Slovenska, to je, je sila toto. Takže, čítame ďalej. Zo so zdrojov Georgia Sorosa a neskôr z financií amerických nadácií združených v konzorciu Trust for Civil Society in Central and Eastern Europe a tzv. norských fondov Nadácia otvorenej spoločnosti opakovane podporila finančno-vzdelávacie a advokačné mimovládne organizácie s celoslovenským pôsobením, akým boli napríklad Servisné centrum pre tretí sektor, Partners for Democratic Change, Prvé slovenské neziskové centrum a Tintenky, Inštitút pre verejné otázky, Ineko a mnohé ďalšie. Nadácia sa sústredila aj na vzdelávanie, respektíve na zavádzanie výučby o treťom sektore na niektorých vysokých školách, medzi inými aj na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici, ktorá vydala v roku 2009 i samostatnú učebnicu tretí sektor a mimovládne organizácie. Čítajme ďalej. Pracovníci nadácie sa vďaka svojej expertíze stali za ostatné obdobie členmi vládnych výborov, to znamená, že participujú na vláde, vládnych výborov a komisí na rôznych ministerstvách. Pôsobili či pôsobia napríklad v Rade vlády pre neziskové organizácie, výbore pre rodovú rovnosť, výbore pre práva LGBTIAID osvob, výbore pre predchádzanie a elimináciu rasizmu, xenofóbie, antisemitizmu a ostatných foriem intolerancie v pracovnej skupine, ďalej pôsobia v pracovnej skupine Rady vlády Slovenskej republiky pre, pre ľudské práva, národnostné menšiny a rodovú rovnosť pre problematiku inkluzívneho vzdelávania ako aj v multidisciplinárnej integrovanej skupine odborníkov zameranej na elimináciu rasovo motivovanej trestnej činnosti a extrémizmu. Okrem toho sú pravidelne prizývaní k pripomienkovaniu legislatívy v spomínaných oblastiach. To sú tí pseudoodborníci. Známe sú napríklad mená a práca Barbory Burajovej, Valentíny Petrusovej, Barbory Vanekovej, Zuzany Neuper, ospravedlňujem sa, ak som pokazil prezvisko, či predtým Silvie Miklíkovej. Takže neoliberálni politici tvrdia, že mimovládne organizácie v žiadnom prípade neovplyvňujú politiku na Slovensku a v žiadnom prípade nie sú podporované starúčkým pánom, golfistom a filantropom Georgeom Sorosom. Všetci, čo takéto niečo povedali, sú konšpirátori, fašisti, nacisti, antisemiti, exkrementi alebo extrémisti. No a teraz, sa na, na jazyk tlačí otázka. Nedohodli sa slovenskí neoliberálni eh, politici s pánom Pavlom Demešom, ktorý je guru slovenských mimovládnych organizácií, alebo má pravdu pán Pavol Demeš, ktorý vo svojom dielku jasne píše, že celá nadácia otvorené spoločnosti aj s množstvom jej podriadených mimovládok, inštitútov a tintenkov zasahujú do politického diania a ovplyvňujú chod štátu. Takže milí neoliberálni politici, Národnej rade Slovenskej republiky a vaši oddaní prestitúti a osobnosti. Ať, ak vy chcete tvrdiť A, dohodnite si prosím vás stratégiu aj so šéfom mimovládneho sektora na Slovensku, aby netvrdil B. Kedysi veľmi, veľmi dávno som zbytočne ortodoxnému zastupcovi čelade Homo Solaris za tento výraz, aj za mnoho iných ďakujem Norovi z Infovojny, teda Rozumej Slnečkárovi vysvetloval, že starý, pardon, Ujo, George Soros zasahoval do politiky Slovenska, respektíve Československa, ešte za čias Československej socialistickej republiky a to prostredníctvom Charty 77. Samozrejme svojmu zastupcovi čelade Homo Solaris pribehli na pomoc ostatní solárčania a skončilo to, že vraj mojou potupnou prehrou. Takže milí a hníli solárčania, nastražte uši a čítajme ďalej Bibliu ortodoxného solárčana. V stati korene nadácie sa dočítame nasledovne. George Soros začal u nás poskytovať filantropické prostriedky cez podvratnú nadáciu Charty 77, ktorá vznikla v roku 1978 v Štokholme, ešte v časoch Československej socialistickej republiky. Do tejto nadácie finančne prispievalo množstvo ľudí a organizácií z Európy i zo Zámoria, pričom medzi kľúčových podporovateľov práve patril George Soros. Povodným cieľom nadácie bolo udržiavať nezávislé myslenie a kultúru v Československu podporovaním vydávania samizdatovej literatúry, ako aj ľudí, ktorí trpeli z dôvodov politickej persekúcie. Medzi Slovákov, ktorým nadácia pomohla, patrili aj disidenti Dominik Tatarka, Ján Čarnogurský a Miroslav Kusi. Bezprostredne po dnešnej revolúcii začala nadácia Charty 77 pôsobiť oficiálne aj v Československu so zastúpeniami v Prahe, Brne a v Bratislave. Z iniciatívy Wendy Lars, ak som dačo pokázal, spravedlňujem sa, známej aktivistky a manželky bývalého veľvyslanca USA v Československu bola zriadená zámorská nadácia Charter 77 Foundation New York – George Soros patril v tomto období ku kľúčovým donorom týchto sesterských nadácií. Na rozbeh aktívy Československej nadácie 77 venoval 1 milión dolárov a pomohol aj pri štarte americkej nadácie. Preskočíme zo pár riadkov a čítame ďalej. George Soros. Po prvý raz zavítal do Bratislavy už v decembri 1989, kde nadviazal kontakty s predstaviteľmi verejnosti proti násiliu. Vtedy sa dohodol na spolupráci so Zuzanou Satmári, riaditeľkou bratislavskej pobočky nadácie Charty 77. O slovenských projektoch rozhodovala správna rada, v ktorej boli osobnosti zo sveta kultúry, akými boli Milan Šimečka, Mária Filková, Ivan Hoffman, Jolana Kusá, Láslo Cigeti, Juraj Špricner, Tomáš Hrús. Nadácia Charty 77 až do konca roku 1992, kedy bola v Bratislave zaregistrovaná samostatná sorošová nadácia pod názvom Open Society Fund, spravovala jeho prostriedky určené pre slovenské projekty. Takže toľko asi k spomínanej téme, aby zastupcovia rodu Homo Solaris, rozumej slnečkári, vedeli, ako to vlastne bolo. No a ponorme sa posledný krát do dielka ospevujúceho 20-ročné pôsobenie nadácie otvorenej spoločnosti na Slovensku. Čítam. Po volebnej porážke Vladimíra Mečiara v roku 1988 sa postoj politických elít k Sorošovi zásadne mení. Ľuďom z dvoch koaličných vlád Mikuláša Zurindu 1998 až 2006 bol zrejmý nežištný vklad Čorča Soroša do modernizácie Slovenska. Opakovane sa s ním na rôznych medzinárodných fórach stretli a nemali problém ho prijať počas jeho návštevy v Bratislavi. Imič finančníka a filantropa Georgia Sorosa na Slovensku, ktorý bol dlhodobo kultivovaný nacionalistickými kruhmi, však u časti verejnosti zostával negatívny. Anonimné ataky sa sústredovali najmä na jeho údajnú žistnosť, bohatstvo a maďarsko-židovský pôvod. Keď sa v roku 2006 dostávajú do koaličnej vlády Roberta Fica ako partneri mečarovho HZDS a Slovenskej národnej strany radikálneho nacionalistu Jana Slotu, sem tam zazneli na verejnosti s predstaviteľov úst týchto strán proti Šrošovskej tóny. Nie len od HZDS a SNS, ale aj od samotného premiéra Roberta Fica. Nemali však už vôbec takú intenzitu, ako v časoch mečiarizmu. Vláda Ivety Radičovej mala postoj k Georgeovi Sorošovi otvorený, pretože premiérka i viacerie kolegovia ho osobne poznali a bola s ním známa i jeho filantropická činnosť. Nezabudníme, že Iveta Radičová bola v rokoch 2001-2004 predsedničkou správnej rady nadácie otvorené spoločnosti. Taká malá poznámočka na okraj. Čítame ďalej. Isté prekvapenie preto vyvolala skutočnosť, že premiérka Radičová sa s ním počas jeho návštevy Bratislavy v, v septembri 2010 nestretla. Podpredseda vlády pre menšiny Rudolf Chmel tiež, pripomínam, tiež pôsobil v správnej rade nadácie ako jej prvý predseda a je na čele rady starších, však prebral s Georgom Sorosom otázky postavenia Rómov na Slovensku, čomu venuje u nás filantrop pozornosť a financie už viac než 20 rokov. Stretol sa s ním tiež Ivan Mikloš, vtedajší minister financií. Programy zamerané na Rómov v rámci dekády romského začlenovania, iniciované Georgom Sorosom, si osvojili aj vlády Roberta Fica aj koaličná vláda v roku 2006. Aj tá, ktorá do funkcie nastúpila v apríli 2012. S členmi Ficovho kabinetu sa George Soros doposiaľ nestretol. Takže to bolo také malé stredňajšie čítanie z dielka pána Pavla Demeša s názvom Nadácia otvorenej spoločnosti 20 rokov činnosti v prospech Slovenska, doplnená mojimi samozrejme neobjektívnymi, subjektívnymi, neodbornými, samozrejme xenofobnými, intolerantnými komentármi, z ktorých jasne vyplýva, že sa toto obsahovo skromné, avšak načasové a proslovenské dielko absolútne nepochopilo. Takže to bol náš maličký exkurs do dielka pána Demeša. A čo dodať na záver môj neobjektívny, subjektívny pocit? No, sú prelezení absolútne všade. Ovládajú, čo je asi najhoršie školstvo. Na školách učia deti nezmysly. Na školách sa priamo preberá se. Máme to potvrdené z viacerých stredných či základných škôl, kde pani učiteľky vysvetľujú, aké sme strašné zlo. Jednoducho musíme tej chobotnici uťať hlavu. Nedá sa, nedá, nedá sa to ináč. Ale jedna, jednu vec musím prečítať ešte raz a vrátiť sa k nej, lebo tie názvy, tých výborov, prosím vás, kde na to chodíte? Kde chodíte, koho napadne napríklad výbor pre rodovú rovnosť? výbor pre práva LGBTI osôb. A teraz krása. Výbor pre predchádzanie a elimináciu rasizmu, xenofóbie, antisemitizmu a ostatných foriem intolerancie alebo Rada vlády Slovenskej republiky pre ľudské práva národnostné menšiny a rodovú rovnosť pre problematiku inkluzívneho vzdelávania alebo multidisciplinárna integrovaná skupina odborníkov zameraná na elimináciu rasovo motivovanej trestnej činnosti a extrémizmu. Ako neuveriteľné názvy. Klobúk, klobúk, kto toto vymýšľa, to je človek s obrovskou fantáziou. Ale Kedy budete pracovať vo výbore pre podporu slovenských tradícií? Alebo založte výbor pre podporu mladých slovenských rodín? Alebo založte výbor na výstavbu sociálnych bytov, tak ako boli kedysi dávno dustevné byty za socializmu? Skúste aj takéto výbory vymyslieť, ktoré budú zamerané na väčšinu, na majoritu Slovenska, slovenského národa. A nie dookola pretláčať nadštandardné práva menšín. Takže asi, asi toľko k tomu. No, dneska je okienko OSN, teda osobnosti slovenského národa s podtitulom Čo srnka ani pani Remišova netušia, bude nahradené takou krátkou informáciou o jednej akcii, ktorá sa už viackrát konala vo zvolenie. Avšak nebojte sa, neodbočíme ďaleko od témy mimovládneho sektora. Takže, v meste, kde žijem, aj s mojou rodinou, teda vo zvolenie, sa konal tento rok ďalší ročník, už 24. ročník súťaže mladých pisateľov, možno aj budúcich novinárov, reportérov a redaktorov, celoslovenská novinárska súťaž stredoškolákov a vysokoškolákov Štúrove Pero. Takže OSN, máme tam osobnosti. Súťaž prebiehala počas januára v piatich kategóriách. Uzavierka súťaže bola 31.1.2018. Samozrejme, klobúk dole chvalihodný počin. Všetká čest krajskej knižnice Ludovita Štúra vo zvolenie a televízii Markíza. Poďme sa na Štúrove pero pozrieť bližšie. Na vyhodnocovanie súťaže sa pozývajú hostia, ktorí prehovoria k súťažiacim a divákom, odozdajú svoje skúsenosti, čo to prezradia o novinárštine a nasmerujú našich mladých pisateľov tým správnym smerom. Ako som už povedal, chváli hodný počin. O našich budúcich novinároch sa musíme starať. Vysvetlím pojmy ako Slovensko, národ, tradície, tradičná rodina, Štúrovci, národné povedomie, pravda, objektivita, nezaujatosť, serióznosť. Takže poďme sa pozrieť na hostí, ktorí prišli odozdať svoje skúsenosti ďalšej generácii novinárov, redaktorov a reportérov a porozprávať im málo, nie málo vecí o spomínaných termínoch. 24. ročník Štúrového pera 2018 postili svojou prítomnosťou a odozdali svoje skúsenosti napríklad aj nasledujúce osobnosti pán prezident Andrej Kiska, Marek Maďarič, Vladimír Maňka, Ján Lunter. Samozrejme zastúpenie medzi hostiami mali ako na každom ročníku aj treťosektorové nadácie a Európska vysoká škola. 23. ročník štúrového, štúrového pera 2017 postil svojou prítomnosťou okrem iných, napríklad aj Henrich Krejča. Samozrejme zastúpenie medzi hostiami mali ako na každom ročníku aj treťosoktorové nadácie a Európska vysoká škola. Štúrové pero 2016 vyberám zo so, zoznamu hostí Matias Setele, generálny riaditeľ televízia Markíza Henrich Krejča, Investigatívny novinár a obranca ľudských práv Andrej Bán. Myslím si, že reportéra publicistu Andreja Bána z denníka N a z bodka týždeň nemusíme našim posluchačom predstavovať. Ďalej Mário Nicolini, zakladateľ a čestný prezident Euroatlantického centra, autor príspevkov denníka N. A ako vždy, ako každý rok, samozrejme, zastúpenie medzi hostiami, mali ako na každom ročníku aj treťosektorové nadácie a pan Európska vysoká škola. Poďme sa pozrieť o ďalší rok späť. Štúrové pero 2015 vyberám zo zoznamu hostí Matias Setele, generálny riaditeľ televízie Markíza, Henrich Krejčia, Tatiana Tótová, bývalá hovorkyňa SAS a televízia Markíza a ako vždy, Samozrejme, zastúpenie medzi hostiami mali ako na každom ročníku treťosoktorové nadácie a paneurópska vysoká škola. No a takto to pokračuje v rýchlom tempe. Vyberám z hostí z predchádzajúcich ročníkov. Inžinier Václav Mika, Olga Dúbravská, Tomáš Bela z SME, magister Lubomír Galko, Tibor Búza, programový riaditeľ televíznej časti RTVS, ktorý k 31.5.2018 v RTVS Ževraj končí. Do RTVS prišiel spoločne s Václavom Mikom a boli ho pravou rukou v RTVS a nepriamo sa napríklad zastala aj Olgy Bakovej, ktorá bola Ževraj chodiatko donútená z RTVS odísť. Ďalej zo zoznamu hostí vyberám Zuzanu Petkovu, Týbora Matiašovského, alebo Michala Borca. Boreca. Takže to bol vyčet niektorých osobností z posledných deviatých ročníkov vyhlásenia výsledkov štúrového pera. Súťaže mladých a nadených novinárov, ktorá sa koná každý rok o zvolenie. K tomu poviem len dve veci. Poprvé, ak mladí, nádejní, budúci novinári, reportéri a redaktori ktorí budú pravdepodobne pôsobiť v slovenských médiách od svojich začiatkov, od svojich počiatkov, počúvajú rady a skúsenosti osobností z denníka N, z časopisu bodka týždeň, z, osmeti, z osme, pardon, z mimovládnych tretosektorových organizácií, z televízie Markíza a protislovenských neoliberálnych politikov. Nečudujme sa, že máme neobjektívne, protislovenské, proatlanticko-európske, promigračné, tendečné, jednostranné médiá. A po druhé, tzv. alternatívne médiá majú v dnešnej dobe veľký podiel na mediálnom trhu a podľa každoročných prieskumov tzv. alternatívnej scéne verí väčšia a väčšia časť spoločnosti, a na druhej strane dôvera v mainstreamové médiá, teda médiá hlavného prúdu prudko klesá. Napriek tejto skutočnosti sa na žiadnom ročníku štúrovho pera zastupcovia alternatívnych médií neobjavili. Neviem, možno ich organizátori pozvali a oni sa zľakli a odmietli. Avšak, ako poznám jedného z organizátorov a jeho postoj k tzv. alternatívnym médiám, tak sa tam ani zástupcovia týchto médií v živote neobjavia. Čerešničkou na torte, ale poriadne kyslou a nezrelou je skutočnosť, že jeden z organizátorov štúrovho pera, ktorý si nevie vynachváliť každoročných hostí a je hrdý aj na tohtoročnú ročnú návštevu pána prezidenta je členom Maťce Slovenskej. Ak vám už pomaly na nervy liezlo spojenie tzv. alternatívne médiá, tak vedzte, že to bol môj zámer. Hneď ozrejmím. Totižto prozaik, publicista, priateľ starého Djurdiho Švarca alias Georgia Soroša, Martin Milan Šimečka v jednej diskusnej relácii externého zamestnanca RTVS Michala Havrana mladšieho položil ironickú retničskú otázku, niečo v zmysle, to už, aké to môžu byť už len tie alternatívne médiá? Aká môže byť alternatíva k pravde? No. Takže pravda v médiách hlavného prúdu sa objaví v dvoch prípadoch. A to, ak sa pomilia, alebo ak niekomu z reportérov dôjde trpezlivosť a na vlastné triko niečo uverejní. Tým chcem povedať, že v tzv. alternatívnych médiách je podstatne viac pravdy a faktov ako v médiách hlavného prúdu v tzv. mainstreame. A tak odpoviem na rečickú otázku Milana Šimečku. Pán Šimečka, alternatíva k pravde neexistuje. Pravda je len jedna. A o mnoho viac pravdy je na tzv. alternatívnych médiách, ako je vo vašich ústach alebo v celom mainstreame. Lúči sa s vami Jan Mikovčák s pozdravmi s pánom Bohom, lebo bez Boha je cesta márna a verný sebe svorne napred. Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko.